Za špiritualitou sa nejde na Bali. Ani do tmy. Nie je to ani yoga každý deň. Ani meditácia v tichu. Nie je to chodenie na sväté miesta či spoveď v kostole. Alebo tanec v lese vo voľných šatách. To všetko ale môže byť súčasťou vyjadrenia túžby za ňou. Za konekciou. Špiritualita je schopnosť žiť život cez výzvy. Milovať, že môžeš umývať riady. Milovať topánky hodené v strede izby. Milovať človeka, ktorému nerozumieš. Aj toho, ktorý ti ublížil. Špiritualita je schopnosť prijať každú fázu života, ktorú ešte nepoznáš, ale sa tomu nevyhneš. Túžba spoznať neznáme. Schopnosť pochopiť, prečo je život úžasný, aj keď bolí. Pochopiť, že ľudia nie sú narcisti, ale sú to ľudia, ktorí majú len strach a tiež len hľadajú lásku a pochopenie a spôsob, ako naplniť svoje potreby. Špiritualita nie je o tom cítiť sa dobre, ľahko, naladiť sa na vesmír. Je to o tom vidieť pravdu, aj keď občas je krutá, bez viny, bez obvinenia, bez úniku, bez potreby odseknutia. Špiritualita je pochopiť, že Boh a vesmírna energia nie je mimo teba, ale je to prítomnosť, dar, bez ohľadu na to, ako sa to javí. Že bolesť nie je následok, ale nevyhnutná súčasť rastu. Že muži takisto cítia a ženy takisto rozmýšľajú. Že všetci sme boli deťmi, že každý nesieme jedinečné príbehy. Špiritualita je pochopiť život taký, aký je, nie taký, aký by si ho chcela mať. Špiritualita je všetko, čo dnes nazývaš nevyliečenou traumou, ktorá je nevyhnutnou súčasťou každej jednej bytosti od začiatku existencie ľudstva. A tvoja úloha nie je to zmeniť, ale pochopiť ten dar. Špiritualita nie je o tom, ako manifestovať dokonalého človeka, ktorý ťa nikdy nezradí, ale schopnosť vidieť lásku aj v nich, aj tam, kde ťa to bolí najviac, aj v človeku, ktorý ti ublížil. A v tvojej matke, ktorá ti nedala to, čo si chcela. Nesprávala sa tak, ako si chcela. A predsa bola jediná. A práve tá, ktorá ti ukázala bezpodmienečnú lásku. Aj keď to ešte nechápeš. Špiritualita je schopnosť dávať mimo seba. A keď máš pocit, že nemáš čo? Je to cesta hľadania v sebe bezpodmienečnú lásku tvojej ľudskej bytosti stvorená z jednej jedinej pravdy.